pan poslanec. Já dám návrh na usnesení k tomuto bodu, k tomuto znění. Městské zastupitelstvo v Trenčíně poprvé schvaluje výpožičku objektu zimního štadiona na siroty nutelného a nenutelného majetku objektu zimního štadiona v súlade s aktuálnou platnou inventarizáciou mesta Trenčín v prospech spoločnosti Helkový kultúra Trenčín akciová spoločnosť za dobu určitú od 1.10. do 31.12.2011. Po druhé, ukladá prednostovi Mestského úradu bezodkladne najneskôr však do 15.9. predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva návrhy zmluvy o vypožičke a prevádzkovaní zimného štadiona podľa bodu číslo 1 z tohto uznesenia, pričom tomuto návrhu bude predložené súhlasné písomné stanovisko príjemcu vypožičky so znením návrhu. Po tretie, ukladá prednostovi Mestského úradu bezodkladne, najneskôr však do 31.10.2011, predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva návrh novej zmluvy medzi Mestom Trenčín a spoločnosťou Hokejový klub Dukla Trenčín a akciová spoločnosť s účinnosťou od 1.1.2012, na základe ktorej po A bude novým prevádzkovateľom zimného štadióna Mesto Trenčín, po B sa usporiadajú podmienky využívania zimného štadióna spoločnosťou Hokejový klub Trenčín tak, že táto bude schopná zabezpečiť dlhodobé fungovanie a rozvoj všetkých hokejových mužstiev Dukly Trenčín. K predloženému návrhu zmluvy pritom musí byť predložené písomné stanovisko spoločnosti Hokejový klub Dukla Trenčín akciová spoločnosť. Pán primátor, ja vám aj dám návrh.